Číňania už nerobia iba lacné šity, ale produkujú top kvalitné, bezpečné auta. Priatelia, dnes som zachytil správu, že čínska automobilka BYD bola hodnotená organizáciou Euro NCAP a všetkých jej 8 hodnotených modelov získalo najvyšších 5 hviezdičiek bezpečnosti. Čo to znamená? Mám dve správy pre vás. Jednu dobrú, druhú menej dobrú. Tak začnem tou dobrou. Pre konečného užívateľa, pre zákazníka, ktorý si ide kupovať auto, je to dobrá správa, lebo zvyšuje sa konkurencia v tej najvyššej kvalite a čínske automobilky dokážu tú najvyššiu kvalitu, som o tom presvedčený, produkovať s nižšími nákladmi a dodávať to tu v lepšej cene. Aj napriek dovozným clám sú stále lacnejšie ako staré európske značky. No a teraz tá zlá správa. Všetci vieme, že slovenská ekonomika je závislá od výroby automobilov. Sme taký malý Detroit Európy. A čím ďalej bude rásť čínska konkurencia, bude nie že sa vyrovnávať, ale možno ešte prekonávať v kvalite európske značky, čo už sa v elektromobiloch deje, tak budeme stále vo väčších problémoch. A nechcem veľmi zabrdať do politiky, ale je úlohou politikov, aby na toto reagovali a aby sme diferencovali a nachádzali odvetvia, kde dokážeme konkurovať globálne, nielen Číňanom. Ale autá to pravdepodobne nebudú, ani žiaden takýto nejaký spotrebný tovar, ktorý sa robí v Číne. Tam ťaháme jednoducho za kratší koniec. Ja sa pýtam, čo robí ministerka hospodárstva Slovenskej republiky? Videl niekto pani Sakovu? Haló, budíček. No a na záver skončím pozitívne. Težme sa na čoraz kvalitnejšie a bezpečnejšie auta. Čaute.